Dobrý deň. Dneska by som vám chcel vysvetliť, prečo vzniká vo fľašiach taký lom svetla a vytvára tu na taký kvázi ako keby opasok. Je to na prázdnej fľaške. Je to vlastne technologická nutnosť, vzniká to pri každej fľaši. Niekde je to vidieť viacej, niekde menej, to záleží od konštrukcií prednej formy. Tuto máme názorný obrázok, z čoho sa skladajú formy vlastne sklárske. V podstate sú to dve formy, jedna je predná sa nazýva a druhá konečná forma. Tá predná forma slúži na vytvarovanie toho počiatočného tvaru. No a vlastne tá vlna, feedrová vlna sa to volá, čo tuto vzniká, vzniká vlastne v tej prednej vlne. Áno, fľaša, proste tá forma je takto, toto sa otvorí, padne tam tá natavená kvapka, zavrie sa to a zo spodu, tuto je ústie fľaše, toto, to je takto opačne, tak zo spodu sa fúkne vzduch. Ten vyplní celý tento priestor a vytvaruje sa ten predný tvar. Nastáva tu taká vec, že vlastne táto časť sa ochladí úplne a postupne je to teplejšie a teplejšie. Teraz toto sa preklopí strojom do konečnej formy, pôjde to sem a tuná, jak je ten tvar menší, tak sa začne nafukovať. Tým, že vlastne tu sa niečo zachladilo, že sú tu inakšie teploty, tak jak sa to rozťahuje, tak tá studenšia časť sa vlastne pomalšie rozťahuje a je vlastne taká hrubšia sklovina tam, ako na miesta, kde je to teplejšie. Tým pádom vznikne to, že sa to rozťahuje nerovnomerne a potom tá hrubka skla spôsobuje iný lom svetla. Takže ono to nie je na závadu, tá fľaša je funkčná v podstate a po naliatí tekutiny sa tá fidrová vlna stratí. Zhruba na nejakých 80-90%. Môžeme si to vyskúšať. Ja vám do toho naliem vodu. Máme tam vodu. Teraz keď sa pozrieme, tak vlastne už tam nie je nič. Vidieť. Vylejem vodu. No, teraz keď sa pozrieme do toho, tak znova tá vlna je tam, je to vidieť.